štúdiu radia Melody vítam dnešné predpoludnie kondičného trénera Maroša Molnára. Vítajte. <tým> Ahoj. Pekné predpoludnie. Ako sa máte? M Myslím si, že veľmi dobre. Hej? Veľmi, áno. Príjemne. Troška ste síce prišli s tým, že máte upchaté dutiny, lebo ste áno, boli plávať. Áno, áno, plávať. Sami to deje teraz nejaké uh -huh. poslednú dobu, keď plávam viac ako 30 minút. Takže neviem, nikdy som to nemal, ale vlastne som nikdy neplával viac ako 10 minút. Takže ja... Kvôli čomu ste asi, si zvýšili ten asi čas? To, no, to množstvo. Lebo finishujem príprave na uh, také preteky uh -huh. na Ironmana, kde sa pláva 3,8 uh -huh. km, tak človek v tej vode musí stráviť niečo, aby sa tam nezomrel a neutopil. Uh -huh, uh -huh. Takže preto trávim v tej vode viac času, aj keď moje znamenie ryby hovorí, že by som mal milovať vodu, tak ja naopak vodu nenávidím. Naozaj? Ja, ja ju nemusím. Čiže vlastne, aj keď je letná dovolenka pri mori, to pre vás vlastne vám nič nerobí, hej? Že... Ja rád ležím na suchu, vegetím <laughs> a idem sa do vody ochladiť, vrátim sa, čo na, moja žena je tiež ryby, uh -huh. ale tá by bola v mori od rána do večera. Tak my sme také, taký paradox je že ona je tiež ryby, ja ryby, ona je celý deň vo vode a ja nemusím byť vo vode. No a ak letná dovolenka pri mori alebo akákoľvek iná dovolenka pri mori, tak kto povie, že ideme, lebo ja chcem more, alebo nie, nejdeme, lebo ja nechcem ja more. Ja chcem more. Ja uh -huh. milujem more, tá je brutálna energia. Uh -huh. Len... Ale nie som taký, že, že musím v tej vode stráviť celý deň. Uh -huh. Uh -huh. Proste stačí mi omočiť nohy, osviežiť sa a láškať a si a vegetia, <laughs> nasávať slnečku. Ja slnko potrebujem. Uh -huh. Nič iné nepotrebujem a slnko to ma nabíja. Uh -huh. No dobré, a okrem toho, že vlastne plávanie, ten Ironman, tam ešte vlastne, čo si pridali do vášho bežného takého nejakého no. <laughs> športového štýlu fungovania? <laughs> Bicykel a beh, čo uh -huh. aj keď som bývalý atlet, ale... <laughs> Vidím, že... Ten beh je... Ako mám, lebo mám zlikvidované ja členky. Ja mám artro artrozu dvojku, trojku. To znamená pre mňa, ten beh je cez zuby. Uh -huh. Ale... Bojujem, bojujem. Tak človek musí vedieť, že keď ide aerovina, že to je o tom, že ste pripravení uh, trpieť a s bolestiami to dokončiť. Uh -huh. Akože... Nemám toľko času, aby som to dokončil s úsmevom a pobehoval, poskakoval v cieli, uh -huh. jak zajko bojko, bohužiaľ, budem rád, keď dojdem do cieľa a, uh -huh. a snažím sa z tých troch mesiacov vymačkať čo najviac, uh -huh. aby som to proste nejako dal. Uh -huh. Máte nejakého parťaka, ktorý vás ťaha, alebo ste taký skôr individualista, že radšej sám idem cvičiť, trénujem? Uh, nie, mám takého môjho dobrého kamaráta, uh, hrúza, ten so mnou bicykluje, <laughs> takže... A keďže toto som dostal od Filipa Šeba, tak Filip sem tam, keď má čas, ide so tiež na bike. Mm -hmm. a s týmto druhým kamošom, s týmto hrúzom sem tam aj pobehnem. No ale v podstate, podstate niektoré veci musíš robiť sám, hej, lebo nedá sa zladiť dvoch ľudí, ktorí robia, aby sme sa načasovali na ten istý čas a všetky tréningy robili so, spolu. Ako bolo mm -hmm. by to fantastické, keď to robíte dvaja, lebo vždy sa niekomu ináč chce Áno. a poťahne toho ďalšieho, hej, ale Bohužiaľ, sa to nedá a na druhej strane je to dobré, lebo, dobré, lebo na tom preteku bojujete sám za seba. Nikto vám nepomôže. Mm -hmm. To znamená, že človek sa musí spoliehať len na seba a na nikoho iného. To je pravda, to je pravda. Ale vy ste v tom už tak povediať vytrénovaný, Nie, že to dokážete. Či? <súdň> ne, neviem, neviem prvýkrát v živote, neviem, aj napríklad, ide bežať. Maraton. Tak silno, silno to tvoj silou a držíme palce, že to dobre dopadne. Idem to zvláštnuť, ale aha. chcem to zvládnuť. Mám také svoje ciele do 12 hodín ale tak všetko preto chcem urobiť, všetko som preto urobil. Mm -hmm. Aj si som zmenili, že uh, jedálniček? Zmenil som jedálniček, Ako? vypustil som napríklad večer uh, na srdce uh, pohár výsky tak to Aha. som zminimalizoval. Na koľko pohárov? Uh, na jeden jediný, že len, aj to už nie je ani vôbec každý deň, už len možno raz za týždeň, my to vyindia dva, dvakrát. Uh -huh, uh -huh. Takže uh, vypustil som všetky tyčinky, chrumky a takéto hlubosti. A to by si tak bežne aj jedávali, že? Áno, ja to milujem. To, to je taká moja zlozvy, ktorý mi nevadí, keďže celý deň športujem. Ja neviem, dávam si pozor na raňajky, dávam si pozor, aby som jedol hodnotné, nutrične vyvážené jedlá. Ktoré... Aj si nejako počítate, že kalórie? Nie, to si nepočítal, lebo to pri toľkých tréningoch e, môžem jesť plnými dúškami. Uh -huh, uh -huh. Takže e, ja viac ja menej teraz som veľa vecí upravil <laughs> kvôli preteku, ale je to podľa mňa také prirodzené, kto niekedy v živote športoval a sa pripravuje na nejaký pretek, tak to telo same sa začína aj mysel. Vy, vy si nastavíte a to celé sa pomaličky začína tak sadať si a vy sa začínate celé tie tri mesiace čoraz viac a viac a viac fokusovať na ten výsledok a všetko ostatné dokážete zminimalizovať a vlastne vy aj to telo je už tak naučené, že vy viete, že čo vás čaká, tá hlava je nastavená, mm -hmm, že to bude boj mm -hmm. a vy prirodzene šetríte každou inou činnosťou energiu len to, a koncentrujete ju len do tréningu. A všetko ostatné vy robíte, všetko, ale vy cítite, že to idete, neidete zbytočne okrok krok navyše, keď nemusíte. Proste mm -hmm. všetko je k tomu nastavené. Mm -hmm. Je to také zaujímavé, že, že, že telo sa dokáže takto, takto nastaviť a správať. Ako, mm -hmm. že ja som koľkokrát v šoku, že ja ani nechcem schudnúť, ale to telo prirodzene ja neviem, ja keď sa chýbem s mojou váhou okolo 79-80 kg, a ja do preteku to telo pritom nemám, že, že zmením, nejako, že, že kontrolujem, čo jem. Práve, že moje telo začína tak reagovať, že ja prirodzene znižím tú váhu o 3 kg bez problémov uh -huh, uh -huh. a na pretek idem o 3-4 kg ľahší. Uh -huh, ale jasné, uh -huh. že po preteku, že takto, cvága a som späť. Ale tak vy to podľa mňa máte aj skres toho, že vy ste sa asi narodili s činkou v ruke, lebo ja neviem, s lebo nie, od malička nenarodil. športujete. Nie, športujem od malička, ako áno. Ale toto je kompletne niečo, úplne niečo iné. Uh -huh. že toto je nová skúsenosť, absolútna. A e, ja osobne si myslím, že tento Ironman, že to nemá nič e, spoločne so zdravým športovaním, úplne takým, mm -hmm. že človek sa má cítiť fit, hej, je to, je to možno o trošku o prekonávaní samého seba a možno tí ľudia, ktorí to dlhodobo robia niekoľko rokov, to telo je navyknuté na to, ale nemyslím si, že je to úplne, že, že super zdravé, mm -hmm. je to, takisto je to ťažký šport, tí, čo to robia vrcholovo, je to brutálny šport, keď to máš robiť 8 hodín, do 8 hodín idú, tá svetová špička je mm -hmm. na plné mm -hmm. bomby, Takže je to fakt, že náročné, nenadarmo sa to volá Iron Man, ale e, ja si myslím, že človeku... Niekedy človek e, má urobiť niečo, kde si vyskúsa, vyskúša šiahnuť na dno len z princípu takého, že či vôbec dokážete bojovať, e, keď ste na tom dne, že či ste uh -huh. tak silný, lebo je to hlavne o psychike. Uh -huh, uh -huh. Každý to prejde. Ono sa vtedy aj hovorí, že keď človek má pocit, že už nevládze, takže vtedy má tých síl najviac. Vy sa aj tým riadite, alebo... Ja alebo sa, sa dne... snažím dostať sa do takého flow, že, že keď mi už tečie do karbitu úplne, že už cítim, že vypadávajú posledné šrobiky, tak sa snažím ešte zaťať aj ísť cez... cez všetko to mm -hmm, ostatné. A proste mm -hmm. zabudnú na tú bolesť, lebo vo vrcholovom športe je bolesť súčasťou všetkého. Proste tam boli, koľkokrát sa stane a vy musíte ísť na zápas, alebo proste snažíte sa odozdať tomu všetko, nie vždy idete na ten zápas alebo na, ten, na to podujatie, že vás, že úplne sa super cítite no a ja nič vám neboli. To je ako fakt, to sa mi možno stalo párkrát v živote, že vás nič neboli. Ale väčšinou idete, že vždy niečo máte. A vy sa s tým musíte naučiť bojovať, mm -hmm. naučiť. Ale podľa mňa to vás posúva ďalej aj v bežnom živote. Ten šport nie, nadarmo sa ho, že šport vytvára nielen charakter, ale vás buduje vo vás aj morálno-volové vlastnosti. Mm -hmm. A vy, keď e, niekedy som si povedal, že nejdem Ironmana, ja som si ho chcel k tomu môj životný sen, si ho raz Fact? urobiť. Áno, že až takto a, po 50-ke si si povedal, že... Ja ho dáte. som si ho chcel urobiť presne, že na 50 mm -hmm. som si ho chcel urobiť, mm -hmm. že dám tedy Ironmana, ale pri toľkých povinnostiach som zistil, že ja nemám šancu na tom natrenať, to sa nedá. Mm -hmm. A zrazu som ho dostal ako darček. A zrazu som zistil, že sa dá natren natrenovať na to. Že aj ešte pri všetkých povinnostiach nejaké. sa dá, len človek sa musí nastaviť v hlave, že ja neviem, keď ja bežím, natáčanie máme, extrémnych premen, že idem na východ a ja viem, že musím natáčať o toľke a viem, že keď vyrazím z domu o dve hodiny skôr, že môžem si to dovoliť, tak keď zastanem v Tatrách a vybehnem na Slieský dom, alebo sadnem na bicykel a budem e, rýchle hodinu aj pol bicyklovať, odložím bicykel a idem na natáčanie, alebo skončí natáčanie a viem, že ešte o 7 mm -hmm. idem si za hodinu zabehať. Človek, keď je nastavený, tak to urobí. Mm -hmm. mm -hmm. Láhne si vyspísať, ďalej pokračuje deň, len vy musíte byť nastavený, že vždy musíte využiť Musíte byť pripísaní, že každú malú medzeru využijete na to, aby ste niečo urobili na dosiahnutie cieľa. Ale to chce takú kalkuláciu a také prepočítavanie svojho času, že to nie každý dá? Ako chce to, áno, človek je na to násna... ako Jasná vec, e, niekto musí trpieť v tomto trojholníku sa čarovanom a vždy je to, že... Teda vaša rodina? Rodina, <laughs> že, že sa snažíte energiu saveovať, mm -hmm. relaxujete, mm -hmm. tréning je priorita a tak ďalej, ale... Uh, jasné, že sú z toho všelijaké rozbroje v domácnostiach, to je klasika, uh -huh, uh -huh. ale ja hovorím vždy, že, že, kedy som sa vždy, aj hovorím, že no, kedy som sa naposledy pripravoval na niečo, že uh -huh. z toho života možno 5, 6, 7 rokov dozadu, že a teraz to mám, že, že 3 mesiace, že to je kvapka z toho všetko, jasná vec, že nie vždy tá kvapka padne uh -huh. na úrodnú pôdu, práve teraz je dobrá tá kvapka, ale, ale dobre, no tak e, ja sa teším, bál som sa teraz a teším, že to idem urobiť. Teším sa, že to dám potom vytetovať uh -huh, a e, uh -huh. proste je to môj sen a teším sa, že si ho splním. No Treba a všetko pliť. preto som ochotný urobiť. Vy sa doma hádate kvôli športu? Často? Že zase ideš behať, zase plávaš a nič doma neupraceš? E, to, to nie sú hádky, to ah, sú... Rozumiem. To sú to je áno, to je upevňovanie <laughs> vzťahu. Mm -hmm. že kto má e, pravdu a kto v akej je rozpoložení, lebo ako náhle jeden alebo druhý je v inom rozpoložení, tak niekedy aj zasa ideš behať, mm -hmm. môže znieť, že s úsmevom hovorí, áno, idem. Ale keď ste vy zle a zasa ideš behať, tak to Slovičko zase vás hneď sekunde vytočí a e, vznikne tam e, slovná roztržka, ale e, ja si myslím, že každej normálne fungujúce, normálne fungujúce rodine sú tieto slovné hračky a keď niekto povie, že sa nikdy v živote nepohádal alebo nemal výmenu doma som si tak podľa mňa klame, lebo len vtedy sa to manželstvo a ten vzťah sa môže niekde vyvíjať, nejako vyvíjať, niekde posúvať. Uh -huh. Lebo nemôžete stále súhlasiť s tým druhým a všetko je fantastické, všetko je rúžové a vy od prvej minúty sa usmievate a usmievate sa aj po 50 rokoch manželstva. Proste nie je to tak, to manželstvo má, má nejaké vlny, kedy je to super, kedy je to horšie. Proste o tom, podľa mňa o tom to je a tak ako každý človek prechádza nejakým vyvinom, aj to manželstvo prechádza vyvinom. A e, ja si stále myslím, že aj keď je mega zlé, vždy, keď sú obidvaja, tak nájdu cestu na to, aby sa to vrátilo yeah. naspäť a začalo to fungovať znovu, tak ako to fungovalo pred 20-30 rokmi. Jasná vec, pokiaľ sa nejedná o e, prehrešky, ktoré sú nepripustné, mm -hmm. tak tam je to už... E, tam je to také otázne. Ale že... z toho, čo rozprávate, e, cítiť a, a, a počuť, že ste na takej vyššej e, úrovni, aj psychologickej, aj, aj emočnej Nie ja Som tak... to hovorím, ale ja koľkokrát <laughs> spadnem tiež do e, úplnej spodiny a človek nadáva a e, búcha a kričí. Každý má ale, svoje chvíľky. Ale e, sa o tom, niekedy sa o tom ľahšie rozpráva, ako sa to v skutočnosti deje. Mm -hmm. Ale e, ja, ja mám možnosť šťastie to, že mám manželku, ktorá e, ktorá je typ, ktorá e, chce veci riešiť a nejde spať, pokiaľ sa to nevyrieši. Áno. To znamená, že ja toto nedokážem. Ja dokážem sa s ňou pohádať, že máme výmenu názor, na, ale my sa hádame, e, že to je akože mega hlúposť. Že my sme sa ešte nepohádali, že na vážnej veci, mm -hmm. ale že na hlúposti. Ale ja dokážem, keď som unavený z celého dňa, ja dokážem si láhnúť dám svoju takú meditáciu a ja viem zaspať, do minúty spím a ráno sa zobudnem a ja zabudnem, že sme sa mi hádali. Ale Dežto, ona si pamätá. Kde ona si pamätá a chce riešiť ďalej, lebo, uh -huh. lebo ja si povedal, že ja s tebou budem rozprávať sa riešiť, ale nemôžem s tebou riešiť o 11. večer, keď o 5.20 ráno stávam, ja to nedokážem. Uh -huh, uh -huh. Čiže vlastne to, čo sa nedorieši jeden deň, sa rieši na ďalší deň, ja aby ste se, si to vyrozprávali. Tak to hneď si spomnite, keď ráno sa zobudíte a uh, vedľa vás leží <laughs> nafrnený niekto, tak do dokeľušera, čo to bolo, čo sme sa hanali. A tak, tak, tak proste, ale tak to je jedno. Ale uh -huh. to je život. Uh -huh. A u vás doma sa hádate kvôli tiež, ja neviem, že rozházaným ponožkám, alebo smradľavým tričkám, pohodeným len tak. Tak, tak. to nie, tak to sú už úplné <laughs> hlúposti. To už, to <laughs> to už, už dávno asi, máte za sebou. To už asi, to už asi nie. Uh, nie, to sú aj, neviem, či teraz spomenúť, my máme hádku nejakú hlúposť. Ja neviem. Čiže hlúposti, keď si ja neviem, či spomenúť. Hlúposť, úplná, mega, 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 mega hlúposť. Môže sa aj niekedy opýtať, že ti netreba ísť nakúpiť. Uh -huh, uh -huh. A ty ja si tedy povieš, že Ježiš, povedz povie, že treba. No keď ti mám povedať, tak vieš. Uh -huh. Že taká no, tak tá mi... nevšímavosť z vašej strany, Á, ako keby no, niekedy no, pani Áno, ale keď nerobím, pývala. že náschval, Ja tým, že som blbý workaholík a celú svoju mysel venujem práci, lebo ma to neuveriteľne baví, tak ja nechtia zabudám na bežné činnosti, ktoré by mal ten druhý človek, druhá polovička urobiť, mm -hmm. že prirodzene sa opýtať, idete skôr z roboty, máme ešte niečo nakúpiť a tak ďalej. Ja na to zabudnem, ale nechcem na to zabudnúť, ale na to zabudnem. A deje sa to potom tak a potom Zuzana na to chodí všetko nakupovať, rieši mm -hmm. a tak ďalej. Ale uh, niekedy je, niekedy aj ona má toho plné zuby, uh, niekedy ja to urobím prirodzene, niekedy aj navarím, milujem varenie, ale keď nemám čas, tak... Uh, ja nenavarím, lebo ma nenapadne jesť. A ja, takto to máte, že vy necítite hlad? Alebo... Cítim, ale nie je to pre mňa tá priorita. Ja si zoberiem hoci čo iné, mm -hmm. rýchlo zjem a keď sa potrebujem na niečo sústrediť, tak nie je to také. Ale teraz rozmýšľam, jedlo a šport, to ide ruka v ruke, nie? Áno, ide, ale ja neziem, že je hlúposť takú absolútnu. Mm -hmm. Ja si urobím, len si ja urobím. Ja viem si urobiť veľmi rýchlo jednoduchú vec, úplne, že blbosť, ja neviem. Pozriem do chladničky, vidím tam kotyčis, vidím tam nejaké avokádo, tak ja chytím rýchle kotyčis, zmiešam si to s avokádom, dám tam kurkumu, dám tam čili, uh -huh. ochutím, pozriem, že či ešte niečo máme, e, máme nejaké plácky, tak ich opečem, ponatieram a rýchle to zjem, hej. Uh -huh, uh -huh. A viem, že som dal aj bielkoviny, aj tuky, aj, aj cukry, aj to vyriešené. Uh -huh. A neriešim, alebo Dneska dneska ráno vedel som, že e, potrebujem, mám chuť aj na také, aj na také, tak som stál a... P20 uh, som si urobil moje Obľúbené kotičové palacinky Rozmixoval, dal som si to do krabičky Nalial som na to domáci jam Polial som to ešte sirupom, viedel som, že vo fitku Mám ešte biely jogurt uh -huh. Tak ráno som to zjedol ako, ako ráňajky uh -huh. Čiže uh, je len tá vec Že vy musíte stále rozmýšľať, že Vedeť urobiť aj z prázdnej chladničky niečo čarovné. Mm -hmm. V extrémnych premenách často ľuďom hovoríte a radíte, aby krabičkovali, aby proste mysleli na to, čo buduje, nie len pol dňa dopredu, ale celý deň, prípadne aj týždeň. Vy to robíte? Ja nekrabičkujem. A čo robíte? Ale ja som obezný. Ja to nehovorím, ale <laughs> či myslíte na to jedlo takto dopredu? Nie. Áno, keď ide ako teraz, že moja priorita je zregenerovať a byť ready aha, aha. na ďalšie, na ďalší tréning a regenerovať po tréningu a tak ďalej, tak tedy myslím na jedlo, aj sa snažím, aj viem, že ja neviem, e, teraz, veď tesne pred našim ja som volal s manželkou, že či má dcera obed, ona povedala, že je urobená zeleninová polievka domáca, uh -huh. takže pôjdem zobrať a ja viem, že môžem si zobrať, ja neviem, e, chodím do také reštaurácii na Panenskej, uh -huh. taká thajská, výborná, čo som nedávno objavil, aj cena výkon fakt že fantastická a tak tam chodím, tam si dávam, ja neviem, bude tam, že e, hovec je na zelených mm -hmm. fazulkách, mm -hmm. alebo je tam pataj rezance, alebo, alebo, mám také jedla, alebo je tam e, na žotom kari, kurácie, alebo vegetariánske a buď to máte s bulgurom, alebo to máte s rýžou. A ja viem, že, že super, že idem tam, šupnem toto a zoberiem si ešte na večeru, dajme tomu 6 a 6 e, makov, hej, a to má rada aj cera, mm -hmm. takže zoberiem a mám aj na večeru, má, ako, na, ako, záložný plán, že mám maky a k tomu si ešte niečo šupnem. Uh -huh, uh -huh. Čiže vlastne plus minus nie je to také krabičkovanie doslova, ale máte prehľad a predstavu, že čo chcete áno, áno, áno. a budete jesť. Presne, podľa typu tréningu, viem, že čo ma čaká, ako je to náročne, tak snažím sa a ja v tom dni a dnem predtým e, zjesť viacej toho, čo potrebujem alebo že na druhý deň potrebujem byť ready a tak ďalej. Takže uh -huh ale človek to dokáže robiť tedy, keď má vedomosti. Keď nemá vedomosti, tak nevie, že čo si má nachystať. Uh -huh. Preto vznikajú u nás aj tie chyby v spoločnosti. Aj veľa obezných ľudí je preto, že aj zlá ekonomická situácia vedie ľudí k tomu, že sa uchylujú k fast foodom, lebo je to najrychlejšie riešenie. No minulo sme sa takto rozprávali s kolegami, že ja neviem, vymyslím si fast food nejaký stojí 5 eur a ak si chcem kúpiť nejakú kvalitnú zeleninu, ja neviem, na trhu, tak tam za to, aby som sa z toho v podstate plus minus najedol, potrebujem dať viac peňazí, čiže tá cena a, a vlastne to, že ja neviem, za 20 eur budem mať dostatok kvalitnej zeleniny a ten fast food plus minus, no ide to do peňazí. No to je to najhoršie, že my to, máme, my to máme tak, tí ľudia a potom dá sa najesť aj veľmi lacno, fakt, že dá sa najesť lacno a za málo peňazí, keď e, idete dajme tomu na miletičku na trhovisko. Sú, už sú tam výrobcovi, alebo chodia tam predávať ľudia, ktorých vidíte už podľa prstov a nech to, že tej záhrade sa naozaj venujú, mm -hmm, že to neni, mm -hmm. že idú zobrať niekde do veľkoskladu. A už máte takých svojich, a my ich tam máme aj pomenovaní, že šalátovci, melonári uh -huh. a tak ďalej, že, že tí ľudia to tam predávajú, moja manželka tam chodí a zobere, tak ja neviem, keď zober viazaničku, ja neviem špenátu alebo zober mix zelený a ja už viem, že z toho zeleného, čo stojí, nestojí vás veľa ozaj, ale keď to nakrajate, tak si viete urobiť z zo čerstvého špenátu, čo je fakt, že halierová záležitosť, že urobíte super e špenát, normálny, klasický, hej, e viete to e nakrajať, dáte do toho 5-6 e jahvod dáte rastlinné mlieko, dáte do toho proteín a máte super shake uh -huh, uh -huh. zelený, hej? Uh -huh. Alebo len dáte tam, ja neviem, trošku gingeru, dáte tam trošku uh, zeleného, dáte tam kokosov, alebo obyčajnú vodu, rozmixujete to, dáte tam, ja neviem, možno kúsok ananásu, alebo hociakého iného takého šťavnatého ovocia. Vy, ľudia si myslia, že keď si kúpite avokádo, alebo keď si kúpite mango, ktoré stojí, ja neviem, 6 euro uh -huh, kús, uh -huh. tak máte ho dať celé dolného. A to je presne to. Vy keď ich, my keď, ja neviem, e, ja som si minule urobil to, že som kúpil, e, zohnal som od takých známych veľmi lacno figy. Uh -huh, uh -huh. Te figy som zobral, e, namixoval som ich s trochou banánu a rozmixoval a vznikol mi e, tak, tak, taká, taká glejovitá hmota. Tu som zobral malé vrecka a nalial som do každého vrecku 50 gramov e, uh -huh, toho. Zazipsoval a hodil som to do mrazáku. To znamená, že mám tam zdravú figu, ktorá má veľa vitamínov, minerálov, banán. Chytíte a to len chytím to vrecko večer, tak toto dám do, do umývadla, ráno vstanem, stanem, hodím to do šejku a k tomu pridám ďalšie ingrediencie a mám super shake. Uh -huh, uh -huh. A plnohodnotnú, výbornú, vyváženú uh -huh. stravu, keď tam ešte lyžičku proteínu absolútna pecka. Čiže len aj tu pri jedle sa inak pozerať na to jedlo, nielen to, že teraz ja neviem, kúpim niečo drahé a hneď to musím zjesť, hneď to musím nejakým spôsobom spracovať. Presne tak, že človek to musí sa naučiť, že niekedy e, treba... Ve, ale ve, veľa ľudí napríklad, ja som sa naučil jednu vec, e, niekedy ste to mrazili vo veľkom, hej, drb, do mrazáku vybavené. Uh -huh. Teraz už človek zistí, že je lepšie si to dávkovať do nejakých sačkov, už viete, že čučoriedky, keď si kúpite z orávy alebo keď idete zbierať, že si nezamrazíte dve kila čučoriedok, z niečoho robíte kompot, niečo chytíte, tak si na, na, nasačkujete to sáčky, ktoré viete, že potrebujete neviem koľko sáčkov, dáte do mrazáku mm -hmm. a tie sáčky vám poprvé zaberajú o mnoho menej miesta, lebo ich pekne poukladáte a keď si tak porobíte jedno oddelenie, že tam máte navážené rôzne ovocia, ktoré máte, mm -hmm. Tak vlastne tie sačky človek potom vyberá a používa na to, aby ste mohli si urobiť nejaký shake zdravý, alebo do raňajkovej kaše, alebo do niečoho, len to vysypete a máte to. Uh -huh. uh, keď ste spomenuli to trhovisko a tú miletičku, uh, vás tak ľudia bežne zastavujú, že dobrý deň pán Molnár, prosím vás... Uh... Pozrite sa na mňa, čo potrebujem robiť, alebo ako schudnem, ako priberiem. Zastavujem ma toto sama, sem tam sa ma to možno niekto opýta, ale e, viac menej viac menej ma zastavia, neviem, nejaké povedia, že je super, držíme mm -hmm, peste a tak ďalej. E, sem tam, keď ma vidia s nejakou potravinou, e, Tak sú zhrození? Tak sú zhrození, že ako to, že to jem. Uh -huh, napríklad ale, aká potravina? Napríklad minle, ale bola taká s nami naša kamarátka Nora a a tá odpovedala takého pánovi, ale brutálne mu odpovedala, mne sa tá, tá odpoveď páčila, lebo my sme išli venčiť psa na kolibu a tam je taký vedľa hotelu Vest, je teraz také, no, nové bufety sú robené, alebo uh -huh. jak sa to taká poloreštaurácia, ale varia tam brutálne chutne uh -huh. a, ma, ja, a majú tam napríklad držkovú polievku domácu, ale pre mňa ja milujem držkovú uh -huh. polievku. Ako uh -huh. ja tam chodím dvakrát do týždňa kvôli držkovej. A nemali nič, tak sme si dali e, hodok. A <laughs> lepšie je, ja hovorím, stále je lepšie si dať hodok s dobrým párkom, ako si dať sáčok čipsov. Mm -hmm. Keď ste hladní. Áno. Tak som si dal hodok. A taký pán sa tam, tam bol a hovorí, a vy toto môžete? Teda ja už som chcel, človek musí Čo, byť slušný. povedať, že... A, a tá baba, tá Nora za mňa hovorí, ale vy to nemôžete. Ten sa pozrel, otočil a odišiel. Odišiel, hej. <laughs> tak, takže, to, lebo uh, ľudia, zby, te, a to sme sa to dostávame k tomu, že ľudia riešia zbytočné veci, ktoré je zbytočné riešiť. Že vôbec venovať myšlienku takejto hlúposti uh -huh, je podľa uh -huh. mňa mega sprostosť. Je tisíc iných vecí a hlavne... Uh, Neriešme menovac, často seba, ale iných. Presne, na čo riešim mňa, že či ja to môže, veď on nevie, že ja som tam, ja neviem, predtým urobil 80 kilákov na bajku, cvičil som mm -hmm. a je to po obede, kedy som si prišiel vychutnať jeden hodok, čo je čo som si ulahodil svojim chuťovým bunkám. Taký pôžitok. Taký pôžitok, uh -huh. a vedel som, že si ho dovoliť môžem a nejako to ne, neovplyvní moje extrémny príjem kalórií alebo niečoho. Uh -huh, uh -huh. A vy tak, keď bežne idete ulicou, vy si všímate ľudí a hovoríte si, že, mm, tak ty by si mohol robiť toto, ty by si mohla urobiť toto. Nie. nie. Naučil som sa to nevšímať. <laughs> okay, a kedy? Kedy ste sa to naučili? No, keď som začal trénovať, keď som bol mladý tréner a chodil som, tak keď som videl... Ale ja som sa, vlastne ani ja som sa to akože až tak som si to nevšímal, že uh -huh, Ježiš. Uh -huh. Ale uh, sen tam som si všimol, že keď išlo, že nejaká uh, namakaný chalan, alebo, uh, uh -huh. alebo nejaká pekná baba a sa niesla buď nejako veľmi preafektovane, uh -huh. tak som sa vtedy zapozeral a si hovorím, ty koko sa nesieš a pozri sa, zádok padnutý, krýva si celá, čmatleš uh -huh, uh -huh, uh -huh. a hlavná že sa nesieš jak on ale aj jak pav. A vtedy si to tak pozriem, ale už potom, už za tie roky E, to vôbec ani ja to už ani ja to, ako si, ľudia si myslia, že keď ide oproti mne aj obezný človek že ja sa teraz na ňoho hodnotím ale ja ho, ho, neho, ja ho vôbec nehodnotím naučil som sa vlastne aj extrémnymi premenami nehodnotiť ľudí, pretože neviem e, prečo je ten človek obezný že či je chorý, neni chorý je lenivý, neni lenivý a venovať mu myšlienku že aby som ho, keď ho zbadám riešil v hlave Sami to nechce, pretože mám dosť iných vecí, ktoré musím vyriešiť, a nie ešte nejakého človeka, že prečo je obezný. Hej? Áno. Akože... Áno, to sú cudzí ľudia, ale zoberme si rodinu, blízku rodinu. O tej rodine dohovárate? Uh, rob toto, aby ti bolo lepšie, rob toto, aby ti bolo lepšie. Viete čo, uh, snažím sa aj s naželkom, deťom, ale je to veľmi uh, uh, ťažké, Uh, veľakrát mne, mne moja žena povie No keby si Aspoň tej kúsok Tej empatie čo rozdávaš cudzím ľuďom Dal aj doma Bolo by lepšie A ja to chápem Ale vy domov ste tak priete unavení Že vám sa už nechce riešiť Niektoré veci mm -hmm. že stále. Ale dcere poviem veľakrát Keď si dať večer Niečo tak ja hovorím Veď kľudne si daj Veď mne nenarastieriť Uh -huh, uh -huh. Jo, ale to sa ťažko počúva odocírať, nie? Áno, akože, ale ona je taká ako ja, ona sa otrasie uh -huh, uh -huh. a ide to von. Hej? Uh -huh. Ale a... ešte mi teraz zostalo, že doma asi nie ste taký, <laughs> taký milý ako na kamerách. Alebo... Nie, ja, som doma, ja doma nerozprávam. Vôbec, hej. Ja som doma absolútny autista. Uh -huh, uh -huh. Ja si sadnem, otvorím si počítač alebo knihu a robím si svoju prácu, čítam si. A, to preto e, vznikajú tie hádky lebo chýba to doma rozprávanie áno, áno, ja, ja, áno ja chápem lebo ja príjem domov a hneď pracujem ďalej uh -huh, uh -huh. E, otvorím po a tak ďalej ale e, človek áno niekedy, niekedy to človek neustriehne a nenájde tú rovnováhu medzi medzi tou prácou a tým domácim že už doma si otec, manžel uh -huh, uh -huh. je to pravda stáva sa mi to Uh, ale na sa vtedy vždy uh, príde tvrdý, tvrdé vaši od mojej manželky, ktoré ma vráti na zem a uh, mi uvedomí, že ja by som reagovala inač uh -huh. Takže to je, to je, to je veľmi dobré, myslím si. A áno, ja doma už nevlázem toľko riešiť takýchto tých banálnych vecí, ako by som mal riešiť. Ale uh, veľakrát, to, nie veľakrát, vlastne minimálne aj možno 80-70% to rieši manželka. Mm -hmm. Ale ono na druhej strane, človek tam, kde sa cíti najlepšie, tak tam si toho aj inak a viac dovolí. A tam to je iné ako možno, že navonok medzi nejakými Presne ste to teraz povedať. Toto celý čas hovorím manželke, že Zuzé, že, <laughs> že vidíš. Ale un, doma nemusím uh, sa snažiť hľadať riešenie, tu môžem povedať napriamo to, čo si myslím, pretože sme doma. Takému človeku človek nemôže niekedy povedať priamo, ale musí hľadať e, to, to riešenie, musí hľadať inakšie aj ako to povedať, lebo to predsa cudzí človek, a e, hľadáte riešenie, ako mu pomôcť. Keď to doma, môžete povedať napriamo, že no jasné, veď kľudne žer, aj daj si aj túto čokoládu, len potom neplá, že si chceš dať e, kráť asi mm -hmm. a ti pol rite bude vypadávať. Mm -hmm. Ja s tebou potom vo nejdem na ulicu takto, daj si potom dlhé gáte a je to ok. A potom volá, že ocino syna so cvičiť, daj mi nie, tréning. Nie, našťastie moja dcera, to musím priznať, že doda, je taká dcera, čo som strašne aj rád za to, že ja keď ju zavolám, že jej poviem, že poďme cvičiť, tak ona tak nájdi plán a ideme cvičiť. A ona ide cvičiť a maká jak hovado, uh -huh, že, uh -huh. že to je fantastické, že ona je taká iná. So synom sme viac bojovali, ten, uh, od toho som vyžadoval úplne iné nároky, som mal... Uh, Prečože syn... No možno preto, že som videl, že, že veľk, má veľký talent uh -huh. Uh -huh. športový a na to, aby dosiahol... Človek, keď má talent, to nestačí. Musíte vedieť trpieť. Ale na to, aby ste trpeli ten tréning, musí byť fakt, že tvrdý, aby ste niečo v živote dosiahli. Tak ako nič v živote vám nepríde bez tvrdej systematickej práce, dennodenej mravenčej. A to ešte neznamená, že budete úspešní. Uh -huh. To znamená, že robíte tvrdo, Makáte na seba, aby ste sa posúvali, aby ste sa každé ráno mohli pozrieť do zrkadla, a to neznamená, že dosiahnete ten pik toho tej úspešnosti. Niekedy vám príde to šťastie sa vám vpletie do cesty a vy keď ste pripravení, tak ho chytíte poriadne za vlasy a využijete a sa posuniete niekde uh -huh. a dosahujete ten pik, lebo ste využili tú možnosť ale to môže a nemusí prísť. A ako sa hovorí, niekedy v tom šťastí treba kráčať oproti a ísť tvrdo za to a treba byť vytrvalý a netreba hľadať žiadne skratky, ako hľadajú v dnešnej dobe mladí ľudia. Skratky, že sa dá stať úspešný s tým, že sa stanem influencerom. Uh -huh, tým, že uh -huh. budem e, dávať fotky a potom uchyľovať sa k tomu, že či sú to muži alebo žena, dávajú fotky do polpása pod foťa fotia sa tie mladé báby len, aby upútali nejakých ľudí. No, ja osobne si nemyslím, že to je to správne. Uh -huh, uh -huh. Človek musí a chce aj na tom uh, instagram alebo na tých sociálnych sieťach, uh, ja si myslím, že človek im môže prepadnúť a žiť s nimi od rána do večera a to je jeho život. Určite sa za tým zarobiť veľa peňazí, veľmi obrazne povedané rýchle, ale tí najlepší, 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 tí, ktorí naozaj na tom zarábajú a dávajú hodnotný obsah, mm -hmm. to, čo dáva výpovednú hodnotu milióny ľuďom a idú na to, pretože ten človek dáva dobré myšlienky, ten človek dáva dobré typy, ten človek mm -hmm. proste sa vám ho oplatí sledovať, lebo máte z neho radosť, že vám niečo vám dáva, ako keď sa vy obklopujete ľuďmi a stretávať s ľuďmi, ktorými sa viete rozprávať o niečom a až vás obohatia a vy ich obohatíte, tak sa s nimi stretávate. Nebudete sa stretávať An. s debilom. Hej? Máte určite aj takých kamarátov, že človek, keď ide na pivo, tak je jedno, s kým sedíte, je to, je to freestyle. Dôležité stage. je pivo. Dôležité je pivo. Mm -hmm. Ale v princípe tých priateľov, tých kamarátov máte veľmi málo okolo seba, s ktorými sa s radosťou stretnete a máte sa, keď sa rozprávate o knihe, sa rozprávate o knie, keď sa rozprávate o tom, tak každý hovorí svoj postoj a vy si z toho niečo zoberete, aj on si z toho niečo zobere. Je to win-win. Mm -hmm. Aj influencer, keď je dobrý, dáva niečo a ten, kto na tom takto maká, tak tomu venuje ozaj čas, lebo sa musí naučiť. E, rozprávať, kompozíciu, ano, zostrihať si to video, dať tam titulky, urobiť tam... E, a, a ešte keď do toho nechá tam to srdce, že to neo, nedáva trilión filtrov a že vyzerá brutálne dokonale, tak ten influencer je pre mňa, že kapacita. Uh -huh, uh -huh. Ja nemám rád influencerov, ktorí napríklad aj tí, čo cvičia a sú do pol pása holí, vyčiaraní, vytehličkovaní, super. Ale je cvičenie o tom, že vy máte mať 3% tuku? Kto to dokáže? Uh -huh, uh -huh. Kto to dokáže, sa venuje potom tomu, tomu svojmu telu a nič iné nerobí. Uh -huh. A potom to vplýva na ďalšie uh, sféry a potom, života. Presne, a potom tí mladí ľudia vidia, že no čo? Veď aha, aká je ona? A ona a toto. A, a ja tak chcem byť. A, a ja chcem takto zarábať. No na čo mám študovať vysokú školu? Veď pozri sa, ona nemá vysokú školu uh -huh. a zarába koľko tisíce. Uh -huh. Ale... Je to podstata toho života, veď my chceme vyprodukovať e, zdravú funkčnú spoločnosť z našich detí. Mm -hmm. To znamená, že my ich nevyprodukujeme, že budú všetci influenceri. Riešti takéto niečo aj so svojou cerou? Hej, riešime. Lebo že vidím, aj... že ste zapálení. Lebo mňa, že... Mňa, toto, e, mňa to hnevá, že keby sa teraz vypol, vypol e, Facebook a mm -hmm. Instagram alebo TikTok, mne sa v živote principiálne nič nezmení, len mi odpadne brutálny kameň zo srdca. Uh -huh. Že nemusím riešiť toto. Lebo mám svoju robotu, s ktorou sa živím, uh -huh. ktorú milujem a viem s ňou ďalej zarábať si peniaze. Toto je len preto, že musím to mať, ako je to super dobré. Človek, keď to robí s rozumom a s mierou, tak vie ovplniť tisíce ľudí, čo je fantastická vec. Napríklad aj ten... Uh, Projekt 755, uh -huh. čo robím uh -huh. uh, pre deti a teraz 2. oktobra uh, ideme to znovu spúšťať, to idem spúšťať na celý rok. Uh -huh. Keby neboli sociálne siete, tak ich nedostanem to do povedomia ako Široké že, širokého, že aby sa ľudia zapájať, decka cvičili a vedeli si ho a ideš po školách, lebo uh, oni to vidia a, ta, a ty tam napíš a ti napíš, že prídite na našu školu. Uh -huh. Tak sa nikdy v živote by som sa takto nedostal rýchlo k tomu, aby som absolvoval tamto školu, tamto školu a tak ďalej, hej? Na toto je to super dobre. Uh -huh. Preto ja hovorím, že vždy treba mať balans medzi týmito vecami a nepodlahnúť všetkým týmto modným trendom, že, že len to a len ja to. tu pozlátku asi, Hej, nie? Te... Čo prinášajú všetky tie sociálne siete. Presne tak. Uh -huh, uh -huh. Treba mať takú, takú také zdravý sedliacký rozum pri všetkom. Netreba sa valiť do všetkého, že toto je to najlepšie. Robte sociálne siete. Ja nehovorím, že nie, ale... Zabúdajú potom, že ten život obyčajný, ten normálny život, ktorý vyjdete vo na ulicu, stretnete e, suseda, spolužiaka, kamoša, idete na ihrisko, dáte si basket, čo sme my robili, alebo ideš chôdzov, zastaví sa tam, dáš si kofolu zo školy. E, všetci mm -hmm. po, ježiš kofola, cukor, no serem na to, veď idem zo školy po baskete. Prečo by som si nemohol dať jednu malú kofolu, keď tak. to niekto má rád, hej? Mm -hmm. Keď si starý pes, tak si dáš pivo, pokiaľ sa sociálne tam je. Ale to je presne to, čo v dnešnej dobe chýba, že ľudia sa spoliehajú na sociálne siete, spoliehajú sa na to, ako vyzeráš a zabúdajú na to, že ten život, ten ozajstný život, to stretávanie tam chýba. Mm -hmm. Chýba to sociálne a potom oni nevedia komunikovať. Tak... On vie komunikovať tým, že píše No ja serem na to, aby si mi písal Zavolaj mi a povedz mi niečo Alebo stretneme sa, poďme sa rozprávať uh -huh. Ja navrhujem rozprávať sa pri nedelnom obede Čo vy na to? Tam no sa môžete správate? sa rozprávať <laughs> Čo len Nie, nie, nie Tak nedelný obed sa snažíme Aby sme boli všetci spolu aha, Aby sme aha. jedli spolu Takže je to také, je to také iné A... Telefóny sa snaží manželka, aby všetci telefóny nemali pri stole Aha, mm -hmm. a boli mimo. A, a hudba môže hrať nejaká československá, keď by sme vám z Rádia poslali? základ. <laughs> tak čo by sme mohli poslať vám, alebo vašej pani manželke, alebo ako hit, taký československý hit my, života? My strašne máme radi, aj, aj sa poznáme osobne, aj ho veľmi uznávame našu Slovensku. Ja si myslím, že to patrí, ne, nie patrí. To ja, ja si myslím, že to je za mňa najlepšia slovenská spevačka Jana Kiršner. Uh -huh, takže Janku zahráme a pošlome k obedu. A Čo od Janky? Uh, jak, sa, jak sa Teraz to bolo... Voda? Voda, hej, hej. Hey. To, to je taká príjem, uh -huh. pekná, príjemná pesnička. Ona ma, ja milujem aj tú jej klasiku, nechcem byť ženka domáca, alebo uh -huh, všetky tieto uh -huh. takéto, uh, takéto veci, ale najkrajšie je na nej, keď... Je, ona hrá v nejaké kapile naživo a improvizujú. Áno. A to, mm. je, to, je, to je pre mňa, je to zážitok nad, nad všetky zážitky. A tým, že hudba nesmie chýbať v živote, lebo tá vám navodí okrem iného úsmeva, vie vám aj zlú náladu vylepšiť, tak uh, Jana Kirchner je uh, úplne 100% topka. Super. Ďakujeme krásne. Ďakujeme ja ďakujem. za váš čas, za ochotu. Janku klično posielame. Ale už asi 45 minút stepuje pred štúdiom Rádia Melody a jedna vaša faninka, ktorá proste čaká, čaká, čaká a povedala si, že vás takto prekvapí. Zdravíš to? Ježiš! <súdňujem> je, <súdňujem> je, <súdňujem> a to. ideš <súdňujem> Ja viem, ale prvýkrát sa vidíme o tvojich narodeniach. Áno, a ja, no, ježiš, Ty si aká je rečka. Ja vám asi aj posuniem ja. mikrofón, aby ste sa aj troška počuli, kebyže. Ja no ona tu stepovala, ja som už aj chcela zavolať, ale si hovorím, nie, je tá myšlienka je dôležitá, musíme ju dorozprávať. No, ja, ďakujem ti. Ďakujem. Ježiš, ty si ako, tak to je už toľko mesiacov, potom už som aj zabudol, že mám 50. Ale ja nie. <laughs> ďakujem ti. Pozerám sa na tú tortu, to je čokoládová, alebo aká je Čokoládová to torta. Čokoládová torta. Uh, dáte si? Hej, že... <laughs> Teraz no, ten pohľad? Pre, nie, že, že, <laughs> že prečo nie? Ikonická. Moja ikonická, najlepšia torta, ktorú viem, ktorú všetci chvália. No som zvedavý, lebo uh, doteraz čokoládovú tortu, ktorú ja jedávam, je nugátovo Maková uh -huh. z jedného nemenovaného podniku v, v Euróveji. A konkurenciu znaknú to. A to je, že vesmíra, A okolo si som u neviem koľkých mesiacoch teraz jedol, sme mali v sobotu e, tiež oslavu, ale my tiež tak oslavujeme, že e, u týchto kamošov v no, Gríňave, že e, dcera mala 15, e, môj syn mal svadbu, Uh, ona mala 50 a dve že, že, že sa to takto nakumulovalo a všetci sa stretneme, kúpi sa veľká torta peče sa, robí sa guláš, peče sa prasa, alebo vlastne prasa sme už zobrali pečené, upečené a, a takáto žúrka a je to no. Tak dnes môže byť ďalšia oslava Áno, áno, kako no dám si Dobre. Tak dobrú chude ďakujeme ja, ja ďakujem za pozvanie, bo tak to môže chodiť častejšie <laughs>